Rodine z Levíc rozbili na Silvestra auto rozvášnení osadníci. Prvýkrát v histórii zastrelil poľovník v Handlovských lesoch vlka. Chudobné rodiny dostanú služobnú kravu, aby prežili. Sledujete noviny. Hlavnú spravodajskú reláciu televízie JOJ. Príjemný nedeľnejší večer. Vítajte pri sledovaní ďalších novín. Dobrý večer. Na Zemplíne sa jeden miestny podnikateľ pustil do zaujímavého sociálneho programu. Tak ako šofér vo firme má svoje služobné auto, on chce svojim pastierom kráv dať služobnú kravu. Za starostlivosť o ňu im zostane nadojené mlieko. Prvý pastier už nadojil zo služobnej kravy 1 litre mlieka. Tak toto je ona, štvoročná hlavná hrdinka novoročného darčeka. A toto je nový nájomca. Pán Imrich pracuje ako pastier. No aby si kúpil kravu, na to jednoducho nemá peniaze. Má dobré vemena, to znamená, že bude dobré mlieko. Štvornohá služobná krava je už ustanená, domáci pán jej dal meno Katka. A takto bude dávať mlieko každé ráno i večer, veď doma majú až 13 detí. O kravu sa bude pravidelne starať zverolekár a pán Imrich dostane zadarmo na každý deň krmivo. Stačí si preto len vysúkať rukávy a deti budú mať čo jesť a piť. Za starostlivosť im ostáva všetko nadojené mlieko. A koľko toho je? 8 litrov. Všetci deti ľúbia mlieko. On si krávu podojí a má finančný príjem, ktorý ušetril. Lebo keby to mlieko chcel nakúpiť, tak potreboval by na to dať peniaze. Na stole ešte urobím aj maslo, a ešte ďalší sír, alebo tvároch a také. Nepotrebuje ani skradnúť, je zamestnaný, jak sa hovorí, má svoju prácu a deti nemajú hlad. Jedinou podmienkou úspechu je vzorná starostlivosť a to, že prípadné teliatko poputuje do firmy, odkiaľ pochádza aj služobná krava. A chceme to rozbehnúť minimálne tých 200-300 kusov. Ty bude vzor romskej menšine na Slovensku a nech ostatní sa prídu teba učiť, ako treba dojiť krávy. Zo slovenského Nového Mesta pre televíziu JOJ Vladimír Jurek. To je od nás všetko. Prajeme vám krásny večer a všetko dobré do nového týždňa. Dovidenia.